Čo máš radšej? Tú akrobatickejšiu časť, tanečnú časť alebo tú kulturistickú, kde flexuješ bicepsy jak Arnold Schwarzenegger? Asi tú kulturistickú. Takže ty si takáto kulťačka, pekne. Dokážeš odtiahnuť kamión? Nie. Nie? Čo najsilnejšie v živote si zdvihla alebo potiahla alebo podobne? Fúha, neviem. Chalani, robíte fitness, je tu kopec dievčat. Robíte fitness aj kvôli tomu, že je tu tak veľa pekných kočiek? No, nie. Nie? Nie, ale kvôli tomu. Dobre, ty? Nie, tiež nie. A ty? Nie. To fakt? No dobre, čo vy máte z celého sveta najradšej na fitness? Čo vás najviac baví? Nie tak fitness ako parkour. Ako? Ako parkour. No priatelia, teraz ste to počuli, ty si to perfektne nastolil, lebo ja som sa chcel spýtať, že niektoré tie akrobatické kúsky naozaj vyzerajú jak v parkoure, lebo my sme napríklad robili reportáž Born to Trick Academy v Trenčine. Takže vlastne ty si fitnessák, ktorý chce byť hobby parkourista? No, fitnessák, no neviem, či sa to tak nazvať. Áno, ako by si sa nazval? Daj si nejaký taký swag. Parkourista. Ako vnímaš nápor faniniek? Tak neviem, či ich mám veľmi veľa, lebo ja tiež sa venujem parkouru viac. A teraz nemáme v zime kde skákať, tak sme prišli do klubu, gymnastického fitness klubu. A musíme chodiť aj na súťaže, takže neviem. Takže vy vlastne ako taká parkourová sekcia dodávate tomuto fitness športu taký pouličný charakter, hej? Dá sa to tak povedať.